Túto reláciu vám prináša Magister Prešov SRO. Pochádza zo stredného Slovenska, presnejšie zo Žiliny. Svoj mladý študentský život prežil na klasickom žilinskom gymnáziu, kde sa s filozofiou ako jeden z mála ľudí 80. rokov minulého storočia stretol poprvýkrát. Dôvodom, prečo sa jej venuje dodnes, je možno fakt, že mu ju v tom čase prednášal profesor Paulíny. Chuť objavovať zákutia filozofie ho prilákala až do metropoly Šariša. Je odchovancom filozofickej fakulty, prežil na nej celý svoj doterajší akademický život. Rudolf Dubkala bol 10. dekanom filozofickej fakulty od jej vzniku v roku 1959. Už 30 rokov obhajuje jej farby. Svoju profesiu obohatil o hosťovanie na Masarykovej univerzite v Brne či univerzite v poľskom Rzeszowie. V priebehu dlhoročnej praxe zhodnotil svoje vedomosti v podobe mnohých publikácií. Niektoré z nich boli preložené aj do niekoľkých cudzích jazykov. Úloha dekana v sebe zahŕňala aj množstvo povinností spojených s administratívou. Tomu však vôbec neprekážalo a neprekáža mu ani šarišské nárečie, do ktorého sa svojím spôsobom zamiloval. Ak má dobrú náladu, môžete ho počuť rozprávať tzv. Žilinskou šarištinou. Dnes svoje pracovné povinnosti skrie za zásteru a pripraví nám niečo zo svojej osobnej kuchyne. Vážení členovia, priatelia z akademickej obce Prešovskej univerzity, vďaka Mediálke TV sa vám dnes predstavím v úlohe, akej ma určite viacerí nepoznáte. A je to celkom prirodzené, ani ja sám seba v tejto úlohe spoľahlivo zatiaľ nepoznám. Predstavím sa vám v úlohe kuchára. Tak v tejto úlohe sme vás ešte naozaj nevideli. A čo ste si pre nás vlastne pripravili? Ja vám pripravím naozaj svoj dekanský guláš a ten bude lahodný, pretože všetkého tam bude s mierou. Okrem dobrého bravčového meska, škoda, že nemáme aj trochu diviny, použijem už len známe prísady a ingrediencie, dobrú cibuľku, cesnak, korenie nové, čierne, bobkový list, pridáme trochu hríbov, koreňovú zeleninu a uvidíte, čo z toho nakoniec vznikne. To sme naozaj zvedaví, môžeme začať? Poďme na to. Je to dobrý kuchár, sa pozná aj podľa toho, ako drží varechu, napríklad i olej, ako ulieva do panvice. Samozrejme, že nesmie minúť tú panvicu. Tak ideme pražiť cibuľku. To je pomerne ľahká fáza, aj pre začiatočníkov, ktorí sa ešte len oboznamujú s tajomstvom a čarom kuchárskeho umenia. Do tejto cibuľky v oleji ja dávam vždy najskôr koreňovú zeleninu. Do panvice teda pridáme nadrobno nakrájanú mrkvu a zeler. Narad prichádza aj korenie, a to nové a čierne. V dekanskom guláši nesmie chýbať ani bobkový list. Máme aj také moderné prístroje. Pozrite sa, ako to dokážeme robiť už teraz v kuchyni v 21. storočí. To by naše staré mamky len zírali. Čo my už všetko vieme používať v kuchyni, aké tu máme dvomyselné zariadenia. No a teraz chvíľku pražíme. Ako docieliť nádych exotiky? Pridáme citrón. No ďalej pridávam cesnak. To je liek na všetko a nepoškodí gulášu. Naopak. No a ešte pridávam kečup. Lebo chceme, aby bol aj farebne efektný ten guláš. Kombinácia v tomto podaní vyzerá naozaj zaujímavo. Už sa neviem dočkať výsledku. No, teraz, keď to pomiešame, už môžeme
pristúpiť k jednej z najhlavnejších etap príprave dekanského gulášu a tou etapou je smaženie bravčového meska. Bežne dodávame aj divinu, ale keďže v tomto období som nemal čas absolvovať poľovačky, venujeme sa iným akademickým povinnostiam, tak sa uspokojíme s kupovaným bravčovým meskom nakrájaným na také kúsky, ktoré akurát zodpovedajú konzumentovi a jeho ústám. No. A opäť nastáva taká chvíľa oddychu, lebo nechávame mesko spolu so zeleninou a cibulkou podusiť. Chvíľku oddychu sme využili a v uliciach Prešova sme zisťovali, či je guláš zdravé jedlo. Ak do guláša dáte veľa zeleninky, máte napríklad hydinové meso, zeleninu, tak to môže byť aj zdravý guláš zeleninový s hydinovým mesom. Počúvate, podľa toho, z akého mesa je. Ja napríklad robím ze sojový kocko guláš. No, medzi zdravé asi nie, ale medzi dobré. Prosto mám rád a jem to ako proste, hej, to môže byť. Mám meso rád a to všetko. A pre toho, kto je zdravý, možno, že hej, ale ja osobne nepreferujem guláš. A myslíte si, že existuje nejaký zdravý variant tohto jedla? Môže sa pripraviť aj zdravým spôsobom? Všetko s mierou. Všetko, čo Boh stvoril, je dobré, ale človek musí mať mieru. Guláš pre mňa predstavuje veľa tuku živočišného a strašne veľa takých aj takých štiplavých, špikantných takých vecí a mne to nechutí a snažím sa tomu vyhnúť. Ale segedinský guláš je fajný. No, keď vidíme, že mesko nám krásne mekne, chytá farbu, dostávame sa do finálnej fázy prípravy dekanského gulášu. A tá je naozaj dôležitá, pretože na rad prichádza zeleninka, netreba sa báť a poriadne si doprajeme papriky, paradajok a ja špeciálne pridávam aj huby, lebo tie dodávajú tiež veľmi taký špecifický charakter celému tomuto kuchárskému dielu. Po zelenine a po hubách už naozaj okrem dochutenia dodávam iba maslo a petržlenovú vňať. Viac tam nedokážem v tejto chvíli dostať, aby som neporušil overené recepty. Takže ešte dáme polovicu z polovice masla. Petržlenovú vňať. Aj keď budete možno prekvapení, posledné slovo nebude mať ani meso, ani korenie, ani zelenina. To sa dozviete o chvíľočku. Čo bude tým posledným slovom pred dokončením tejto mojej dekanskej popúťky? Čo bude tou tajnou prísadou, ktorá dodá guľášu jedinečnú chuť? Touto záverečnou fázou bude dochutenie pripravovaného guľášu dobrým červeným vínom. To možno nie všetci s tým počítali. Ja som si vedomý aj rizik z prípravy takéhoto guľášu. Viete, lebo ak to s tým vínom preženieme, môže sa stať, že po konzumovaní môjho guľašu máte na druhý deň tak trochu aj červené oči a červený nos. Takže ja pozývam na tento guľaš tých, ktorí hneď po jeho konzumácii neriadia motorové vozidlo, pretože viete, naši policajti vyžadujú nulovú toleranciu. Ale my, čo nejdeme sadať za volant, nešoferujeme dnes, môžeme
dochutiť guláš týmto červeným vzácnym mokom, dobrou frankovkou, no najmenej deci by tam mohlo vojsť. Teraz budete prekvapení, akú nadobudne arómu a chuť. Priatelia, každý, kto pripravuje jedlo, tak ho pripravuje pre niekoho, nielen pre seba a v nádeji, že mu bude chutiť. Ja som dostal príležitosť prvýkrát verejne prezentovať svoje kuchárske umenie vďaka Mediálke TV, to je prvej študentskej internetovej televízii na Slovensku. Tak mi dovolte, aby som pozval na ochutnávku tohto mojho dekanského guľášu predovšetkým študentov, predstaviteľov tejto Mediálky TV a mojich dvoch priateľov tu zo študentského domova, pana vedúceho Purdeša a priateľa Juraja Tabačka, ktorí sú odborníkmi na slovo vzatými a od ktorých si potom vypočujete veľmi kompetentné hodnotenie môjho dekanského gulášu. Navarené máme? Máme. Upratané máme? Máme. Prejdeme teda k samotnej degustácii a hodnoteniu. Vážení priatelia, milí moji hostia, tak takto nejak vyzerá ten výsledný produkt mojho snaženia. Predpokladám, že sa vám páči. Viete, ja som zastancom takej tézy, že aj oči jedia. Tak je veľmi dôležité, aby bol človek kompletne spokojný s tým, čo má pred sebou. Som presvedčený, že vám bude chutnať. Aj keď sa trochu obávam vášho hodnotenia. No tak tu, Peter, možno nemáš také bohaté skúsenosti s kuchárskym umením, ale vy dvaja, aktuálny vedúci v študentskom domove a v kuchyni a jeho predchodca, bývalý, tí predsa len o varení niečo vedia. No ale ak sa má hodnotiť, nech hodnotia kompetentný. Ja som si pozval zámerne práve kompetentných ľudí, aby som sa dozvedel pravdu o svojej doterajšej úrovne mojho kuchárskeho umenia. Možno ich ovplyvním prípitkom a budú v hodnotení miernejší. Milí priatelia, aj vážení televízni diváci, škoda, že vás nemôžem všetkých takto pohostiť, ale aspoň všetkým vám pripíjam naozaj na dobré zdravie, na to, aby bol k vám osud priaznivo naklonený, aby ste sa všetci v kruhu svojich najbližších stretávali iba pri takto bohato a pekne prestretom stole, aby vás sprevádzalo v živote šťastie a láska. No, tak na vaše tak zdravie, priatelia. Na zdravie. Tak, na zdravie. Na prípravu potrebujeme Ja myslím, že pán dekan sa svojej úlohy úspešne zhostil a navaril vám veľmi chutné jedlo. Ja myslím, že škoda, že sa mu nevydarila tá poľovačka. Mali by sme tu veľmi dobrý srnci guláš, ale ja myslím, že chuťovo to bolo vynikajúco. A chceme sa mu ešte raz poďakovať za pozvanie, lebo sme mali fakt vážne jeden fantastický kulinársky zážitok. Aj esteticky treba dotknúť, pretože pán dekan to neskutočne pekne naranžoval to jedlo. A myslím si, že aj celé to varenie bolo jedno veľké, veľké show, lebo pán dekan nielen pekne varí a dobre varí a chutne varí, ale aj pekne okolo a rozumne okolo toho rozpráva.
Tešíme sa na vás pri ďalšej relácii, v ktorej navaríme, uvidíme opäť zaujímavého hostia a samozrejme netradičné kvalitné jedlo. Prajeme vám dobrú chuť! Ahoj, patrí podľa teba guľáš medzi zdravé jedlá? Nie. A prečo si myslíš, že nie? Ktoré je podľa teba zdravé jedlo? Aké je zdravé jedlo? Zelenina, ovocie... Cestoviny. Cestoviny... jedla, polievky... Áno, polievky. Meso, rýža... Aše jaké jedla? Podľa mňa sú zdravé jedla. Hrách, potom paradajka, paprika, uhorka, jablka, pomaranče, broskyne. A ešte do jaké jedla. Čo myslíš na to? Súhlasíš s kamarátom? Povedal by som, že áno. Túto reláciu vám priniesol magister Prešov SRO.